Čaute, takže dnes sa chystám vyskúšať drevené lyže, na ktoré sa mi podarilo upevniť skialpinistické pásy. No a tieto lyže môj dedo doniesol ako vojak z vojny pred 71 rokmi. Troška som poopravoval remienky, no a dnes nastáva čas skúšky skialpinizmu na historických lyžiach. Zaujímavosťou týchto lyží je, že majú na vrchnej časti otvor a zosilenú špičku. No a pasy som upevnil s pomocou sťahovacej gumy, by som to nazval. No a celé lyže, opravené viazanie, jeden test, ale bez pásov už majú za sebou. Na konci je uchytenie hliníka, hliníkovým profilom, alebo jak by som to nazval, a pás je prinitovaný 3 nitmi. Tento typ viazania sa používal najmä na šľapanie a presúvanie v lesnom teréne. Pomaličky opúšťam našu obec. Snehové podmienky celkom dobre na šľapanie a je -4, takže krásny prášan. Teším sa na zjazd, ktorý ma bude čakať smerom na obec Veľký Folkmar. Takže priatelia, ak budete mať možnosť vyskúšať si drevené lyže a dať na nich pásy, každému to odporúčam. Veľkou zaujímavosťou je to, že lyžiarky sú nízke, nie ako dnešné skialpové lyžiarky. No a o to väčšia zabava tam je a je celá päta voľná, není v tom pevnom viazaní skialpovom. Takže odporúčam, kto má rád históriu a skialpovanie, nech to vyskúša. Je to parádna vec. Takže dávam ešte video lyžiarok. Sú fakt nízke, jak bežné topánky pracovné. A síce aj pracovné občas sú ešte vyššie. No a tým je to krajšie, že tá topánka tam chodí, tá päta, sprava doľava. Nielen hore a dole. Ešte som zvedavý, jak to bude hore brehom, hore kopcom, keďže tu nemám ten plech, ktorý si viem do kopca nahodiť pod pätu. Bučka na opekanie a za chvíľu ma čaká prvý väčší kopec, takže som zvedavý, jak to pôjde bez tej podpery päty. Sem tam mám na trase aj takéto prekážky. No, ideme. Troška sa skrčím. Ale prvý kopcec už mám za sebou. Čaká ma ešte jeden strmší. A keď prejdem cez druhý, tak vám porozprávam o tom, jak sa ide na takomto kopci. No. Takže priatelia, nachádzam sa na najvyššom bode dnešnej vychádzky. Krásna zasnežená krajina. No ale čo sa týka tých výstupov do kopca, veľkú výhodu majú tieto lyžiarky tým, že sú nízke a noha sa vie ohýbať pekne v kotníku. Čiže aj bez tej podpery, ktorá sa dáva pod pätu na skialpových lyžiach, to išlo veľmi dobre. Maximálne som spokojný a viem, aká je aspoň výhoda. Horšie to bude teraz pri tom zjazde, keďže sa nebudem môcť oprieť do jazyka. No ale o to väčšia zabáva to je. Takže odporúčam, skúšajte, keď máte u starých rodičov takéto lyže, lebo keď sa spália, už nebudú a nebudeme mať kde si to skúsiť. Takže držím palce každému, koho som nabudil aspoň trošička. Lyže mám už vyzuté, idem si dať dole pásy.
No a pokračujem smerom dole kopcom. Oddychnúť si troška. Takže pasy už mám dole z lyží, obúvam a pokračujem dole kopcom už len. Takže pomaličky sa spúšťam už dole lukami smerom na Veľký Folkmár. Máme krásne snehové podmienky, počasie. No a tu máme perfektné lúky, na ktorých sa môžeme šmykať a trénovať na drevených lyžiach. Priatelia, takže na záver by som vám chcel povedať, že zjazd na lúke bol parádny, ale bola to len prvá časť lúky, ktorá bola pravidelne kosená. No a zvyšok bol neupravovaný, samé krtince, takže som sa aj bál, že by som lyže viac nepoškodil, keď už majú svoj vek. Takže lyže z pol kopca nesiem dole, ale aj tak bola to paráda. Hlavne keby celá lúka bola tak pekne upravovaná, jak tá vrchná časť, no tak človek sa vylyžuje a parádne. Ľadový podklad síce, ale na vrchu krásny prašan, paráda.